Team fit for you and fighting out of Slovakia, Vlasto El Chapo Chepo. Hey guys, you know the rules. It's in my comments. When I say stop is stop. You can touch the gloves. Good luck. Go back to the corner. Tak všetko je pripravené na hlavný predzápas dnešného večera. Chepo versus Kartal. Ale hneď od začiatku bude Vlasta Chepa dopredu. Tento zápas prináša gold premiové nikotinové sáčky. A tu sa na nič nečaká. Budeme ji komentovat, nebo se necháme jenom dívat? A Kartal to hneď vyhodnotil, že radšej to zviaže a preniesie na pletivo. Vlasto do toho vlítnul, teda nechtěl tam být díl než 10 vteřin. Byl teda už nalepený na pletivo, aby viděl, jestli si Kartal nepomáhá tím, že vydržel pletivo. Vlasto teraz pekne pretočil Kartala, dokonca sa ho pokusil hodiť, ale už sú obaja na nohách a opäť sme na pletive. Tak táto rýchla, možno 3sekundová akcia a sme tam, kde sme boli. Je to zajímavý valčík, zaseknutí do sebe, tady tančí po pletivu a proběhli se i napříč celým oktagonem. Kartal je čistý postojář, ale ten úvod ho přesvědčil, že dneska by možná to mohlo jít i jinak. No, tak otázne, ako naštudovali Vlastové zápasy. Určite zistili, že najväčšia slabina Vlasta je na zemi a samozrejme sa pokúsia preniesť ten súboj na zem. Otázne je, ako by si ten Kartal počínal. Zatiaľ na tom pletive sa mu nedarí dostať Vlasta pod seba. Vlasto tam čo komunikoval s rozhodcom. Chcel sa tam snaží kontrolovať tú ruku. No a už je to rozdelené. A sme postoji. Podívej se na Vlasta, jak nese ty ruce prostě.